Už viac ako 20 ročia sú na 5. základnej škole športové triedy so zameraním na hokej. Pod vedením kvalitných trénerov v nich vyrástli aj hokejové osobnosti, ktoré sú známe v celosvetovom meradle. Jednou z nich je Kristián Kudroč, ktorý si zahral v najkvalitnejšej súťaži na svete v NHL. V škole však robí výborné meno aj slovenská reprezentantka Nikol Čupková. Hoci je hokej finančne nákladný šport, medzi školákmi má ešte stále odozvu. Motiváciou sú pre nich výsledky hráčov HK Dukla, ktorí sa už druhýkrát za sebou prebojovali do finále play-off prvej ligy. Samozrejme, predsa toľko ľudí, koľko tu navštevuje zápasy a mužstva, tak to musí nechať odozvu. Chlapcov to láká. Piatá základná škola však pri výchove mladých talentov intenzívne spolupracuje s hokejovým klubom Mládež. Všetci jej žiaci sú aj členmi tohto klubu a hrávajú krajské a celoštátne súťaže. No v žiadnom prípade nie sú najmladšou vekovou kategóriou. Hokejové základy totiž už dostávajú aj deti, ktoré navštevujú ešte len materské školy. Žiaci 3. až 5. ročníka sú v družstvách prípraviek, no a v 6. až 9. ročníku sú už spomínané športové triedy. Podľa Štefana Tóta sa uvedenými formami venuje hokeju až okolo 140 detí. To číslo ale nie je najvyššie. A pravda je aj taká, že ich počet, aj keď nie rapídne, ale predsa len klesá. Zabezpečenie hokejovej výstroje je totiž finančne nákladné. Ja si myslím, že tá legislatíva sa určite zmení, lebo je tam tá hokejová výstroja veľmi drahá samozrejme a nie každý si to môže dovoliť. Sám to poznám, lebo chodím po rodinách, robím nábory a kopu detí je výborných, len žiaľ pre finančnú otázku nemôžu v tomto športe pokračovať. Jedným z dôsledkov zložitej ekonomickej situácie je aj fakt, že pre klesajúci počet hokejistov v športových triedach boli k ním priradení aj žiaci, ktorí sa venujú plávaniu. Ak by sa tak pred 8 rokmi nestalo, tak športovým triedam by reálne hrozil zánik.